preukaz. A sa 10 minút vznikne sieťka. Unikátne zábery z Pentagónu. Nafetovaný mladík zabáva policajtov. Ty sa stane sieťkou? Áno. Vy tu bývate? Tak opustíme to, dobre? Pekný večer, mladý pán. To je z Bratislavy, hej? Fuj. Nemáte zač. Čo tu robíte? Čo máš pri sebe? Ty si zámočník? Čo? Ty máš toľko možiniek. Toľko zvokové nákazy, ty to už je tiež rarita vidieť. Hrá to. Dobre, občiansky preukaz máte? To sa tam hej, počúvaj tento, čo robí. Čak. Kľud, dobre. Ten je isto, ten je čistý. Dobre, budete ilustrovaní. Dobre, v poriadku, páne, predložte nám Kulturista. občiansky preukaz. Predložte mi, Stromodík za dve nejaký link, pozriem, hneď. Aj za lomitkom. Nemáte pri sebe občiansky preukaz. Aj za lomitkom. Máte nahlásenú stratu? Ale papier mám doma na záleží. Kolegovi nadiktujete dobre vaše údaje. To je kolká bela. A čo, zbranie, niečo tam máme také? Zbranie, výbušniny? Tam je čo za peňaženku? Nie je zle. Dobre, schovaj si to. Pás ma tento. Predložte kolegovi, dobre? Muru, ahoj. Bolia, Bolia ma nový ako kokot. si bol behať. Že mám sám plus gier pán veliteľ. V base oslovujú väzni odsúdených, že veliteľ. Tak on bol asi pase tento typujem, určite. Inak by ho nevolal veliteľ. Si bol behať. No pôjdem asi spať, ja mám tiež čokoládu, ale 2 kusy tak ti urobím chutia aspoň takto. Nakoniec D a V hlavoča da gen, všetci D. Tu si kupoval. Hlavou hneď, dík za 2, pozriem to. Áno. A je teraz chodíte. Tak good night, šéfo, a ďakujem ešte raz. Treba s tým prestať a No tak to, že človek si neodval, že bol rád klamať. Vydržím, ja bývam na Žavoríne, vydržím tam bazíci, ešte všetko funguje normálne a vaši kolegovia ma dobre poznajú. Vaši kolegovia dobre poznajú. Ktorý sa tak rozbíja, že to je až hnusný A jak sa sem dostanete? Dvere sú otvorené? Čakáme, že keď by ste akože... Aj tak, čakáte, áno, kým vám niekto otvorí, čo nie je také jednoduché, no spravili nové dvere. To je tam takáto stokárčina, fakt? Už neviete asi, jak dávnejšie ste to Fuj, zmizni. Človek si ide kúpiť sem, keď nevie, jak sa dostať domov. Palacinky najebeme do hrantu, pol litra mlieka, múku, cukor, vajcia a vanilku a potom to. Takže palacinky. Všetko rozmixujeme, potom vymastíme tú týždňovú bagetu na fotke panvicu a ideme piecť keď. Všetky palacinky dojebeme, tak si kúpime radšej kebab s dvojitým mesom. Erzo, u teba sa doma robia palacinky tak, že vymastíš ten, čo si to nazval, panvicu bagetou? Hej? Neviem. Ja palacinky síce neviem, ale pozeral som sa, ak moja babka robievala palacinky a nikdy nemala nejakú bagetu v ruke. Neviem, no, ale tak možno to ty tak robíš. Dobre, šéfo, nebudem ti to brať, tvoj recept. Dík za 2, šéfko, díky. A hlavo, ešte raz dík za 2, nejaký link je tam a good night, šéfo, ale to ešte pozriem, dobre? To ešte tu vydrž. Neviem, či si to feťákov dokúkať. No je to ťažký život, no. Je to ťažký život, no. Topánky si dajte, dobre hore. Čo sú, malé? Ne. Väčšie neboli. Aj, spíka, čo? No, jo. Skús gumáky, to sa povolí. O tej centimetre ti narastla noha za hodvečer, no. Bagáč, Pepando! Dobre, pôjde, potom, no. Kríže sú kríže. Áno, to je... Kríže si treba chrániť. Počujte vašu informáciu. NNT. A za 10 minút vznikne sieťka. Jaká sieťka? Ty sa stane Keď sieťka. má jaké jeby. Áno, Ten o čom rozpráva? jasné. Vonku, dobre. Čo? Tak na to je to ešte... A jak... Prečo nič nemôžu? No a to sa tam... Keby ste chceli pomerať, že pôjde tam nás ptamiete, docírať, ja od toho...
Minulý si řekl potom, ale to nic. Nezjistívaj bakeru, nebezprávné. Někde ty boží, kde je. Páče, to mám schůd. Čo si spravil? Šepiko je cesta, to teda nie je. Do pekla možno. Patrani nie si. Ne, no. Ktorí tu bývate? Pán večer, nebývam. Vy tu bývate? Vy tu bývate? No, večer sa. Opustíme to, dobre? Dobre, všetky veci, všetok bordel, keď ste tu spravili, pozbierate, dobre? My ľudia, dodržujme čistotu. Servitku. Servitka bola vaša, že? No, dobre. No, vidí. Nie je ľúto takých ľudí, ale môžu si za to sami do piče, bohužiaľ, no. Je mi ich ľúto, ale môžu si za to sami. Škoda, že majú takú slabú psychiku a hen tak sa to dojebe, ty kokos. Im by pomohlo, keby sa normálne fakt, že nechajú zatvoriť do basy a tam by ich, dali by ich do nejakej nemocnice a tam by mali proste odvykačku. Ale, že je mi ich ľúto, ale že môžu si za to sami, vieš. Je to na piču. Jak ti ich môže byť ľúto, kurva? Lebo je to kurva človek. Ale môže za to sám hovoriť, vieš, jemu to nikto nepichá na schvál, že koko, dneska ti to pichnem a budeš piči, on si to pichá sám, takže jasné, že môže za to sám on, ale je to na kokot, no. Škoda. Škoda. Hlavo, link. Pozri sa. Pozri sa. Aktivujte kliknutím a na mňa tu nejaká cicida vybehne. Povoliť. Čo to kurva bude? Ja ťa zajebem, ty rakovina, rakoviniacká, rakovinotvorná, hnusná metastáza. Ja ťa budem volať metastáza, hlavo. Dík za 2. To je kokot? Fuj. 1-0, hej, 1-0. Nevšichni za tú mužov, že sa dostanú na ulicu. Ale nejde o ulicu, bro, to je jedno, vieš, to boli feťáci. Mu to nikto nepichá do ruky na schvál, vieš, že niekto mu to príde na silu pichnúť, on si to pichá sám. To je o psychike, no, škoda, že má takú slabú psychiku. Mňa to mrzí do píče a s veľa ľuďmi som sa takými stretol v mojej bývalej práci, s veľa ľuďmi a viem, ako vlastne väčšina ľudí sa dostala do basy len kvôli tomu, že fetovali a spravili nejakú pičovinu, vieš. A tam sa odučia samozrejme, pretože tam idú na liečenie a aspoň na to je to dobré. Ale Boh vie, či im to vydrží, keď výjdu z tej basy. Smiešné filmy, no boha, po polsky. Aha! Ty koko, ten bol aký agresívny. A takto sa cítim ja teraz. Takto sa cítim ja teraz. Sekundu, daj mi 8 minút. Kubiku, dík za 2. Pozri sa na to. Tuli, aký agresor. Aha. Ty koko, to hen tak uchytil? Oh. I haven't decided yet. RIP. To som videl, toto som nevidel. Mňam. Mňam, kečup. Tak to je iný psychopat. Nie! To prečo robia? Dobrú noc, Zovi, good night, šéfu, ahoj. Ahau. Ahau. To jak není fake, tak ten malý musel umreť. Toho to tam inak privalilo. To čo toto táto kravička tam? Chlapci, to boli vlasy, čo? Čet, to boli vlasy, takéto. Jak by som v tom vyzeral? Jak keby som mal prilbu, že? Vlastne hnusnejší by som nemohol byť, jak som teraz, ale...